Dobrý deň, pozdravujem všetkých divákov aj poslucháčov podcastu Joj zdravie. Ja sa volám Marcela Fuknová a dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá pravdu povediac veľmi príťažlivou spoločenskou témou nie je. Budeme sa rozprávať o poruchách močenia. Ako sa však uvádzame v titulku Moč má svoju moc a ak človek tieto poruchy nerieši, môžu mu nakoniec naozaj ovplyvňovať celý život. Čiže o poruchách močenia sa dnes budeme rozprávať s pánom doktorom, urológom, onkourológom, transplantačným urológom, s pánom doktorom Jozefom Dubravickým. Dobrý deň, prajem. Pekne prajem. Pán doktor, ja som povedala, že tie poruchy močenia môžu naozaj človeku ovplyvniť celý život a je ich skutočne viacero. Aké poruchy močenia poznáme? Čo môže tento proces močenia narúšať? Aké poruchy to sú? No, problém s močením je spojené celým našim životom. Od detstva počas celého veku až do starnutia. V detstve je to najčastejšie nočné pomočovanie, ktoré majú deti okolo 5 rokov. Ak hovoríme po 5. roku života, je to okolo 15% detí trpí nočným pomočovaním a to sa prelína až do 10. roku, kedy to klesá na 7%. Je to aj spoločenský, hygienický, preto individuálne človeka veľmi, veľmi nepríjemné a treba to riešiť čím skôr. Návštevou odborníka, lekára. Tieto deti to majú len počas spánku, alebo teda aj cez deň? Výborná otázka. Mnohé to majú aj počas hry. Hrajú sa, hlavne dievčatá, a tak sa zaujímavú hrou, že sa fokusujú na hru a zrazu si nevšimnú, že majú plný mechúr a buď dobehnú, alebo tesne, alebo nedobehnú a sa podsekajú počas hry. To je jeden prípad. A potom bývajú nočné pomočovania, ktoré sa definuje, ak je dve pomočovania za týždeň, počas týždenne, dve pomočovania počas najbližších 3 mesiacov, vtedy sa hovorí o nočnom pomočovaní. Nervová sústava človeka vyzreje od toho 2. a 4. roku života do 5 rokov. Väčšine detí to ustupí, ale netreba tie deti kritizovať, netreba haniť, treba sa s nimi porozprávať a nájsť odborníka, ktorý sa tomu venuje, kde sa vyšetrí základné urologické vyšetrenie, močový sediment, chemický ultrazvuk, či nie je nejaká iná príčina zápalová, vývojová, ktorá by to mala spôsobovať a potom sú veľmi jednoduché riešenia postupne deťmi sa pohrať formou pitného režimu opatrení pravidelného ukladania na spánok a potom, ak toto pomôže, fajn, keď nie, tak potom nastupuje farmakoterapia, kde sa použije na noc lieky, ktoré znižujú tvorbu moču. My sami o sebe v noci, keď spíme, máme jeden hormón, ktorý nám pomáha znížiť tvorbu nočného močenia, aby sme sa normálne vyspali. A my iba tento hormón posilníme tak, aby sa tvorilo menej moču. Ale opakujem, že pri deťoch, špeciálne pri deťoch, musíme byť veľmi opatrní, aby dieťa netrpelo, aby malo dostatok tekutín, hlavne počas dňa a po obednejších hodinách a potom postupne k večeru treba ten príjem tekutín trošku znižovať, aby dieťa netrpelo, ale aby potom v noci nemalo nočné pomočovanie. Tiež netreba zabúdať hlavne u detí na obmedzenie druhu pitiva, ktoré môže navodiť smäd, čiže sladké alebo tie sítené, ochutené nápoje, tie môžu byť dosť nepríjemné. Plus ešte skryté tekutiny, ktoré bývajú v potrave, v ovoci, sladkom. A už keď prejdeme do extrému, keď deti nevieme správne nadávkovať tekutinami pred spánkom, tak potom môžu pri umývaní zubov nenápadne preletať väčšie množstvo vody a potom sa čudujeme, že nepije a pritom sa pocíka, že odkiaľ to bije také množstvo tekutiny. Takže teraz si asi mnohí rodičia spomenuli na svoje dieťa, čo 25. krát vykrikol zo spálne, že mami, ja som smedný pred spaním. Určite dať im pár glgov vody, určite, aby netrpelo smedom. Ja už oni väčšinou nie sú smedné, oni proste nechcú spať. No, alebo to je presne takýto trik. A potom ešte ďalší trik proti smedu je žuvačka, ktorá technicky udržuje sliny vlhkosť v ústach. A tým pádom, čo je dospelý pacient, ktorý trpí nočným častým močením, to je tiež podobná štruktúra, a u detí vieme nenápadne oklamať, aby nemali nepríjemný pocit, že sú smedné a pritom budú mať stále vlhko v ústach, nebudú potrebovať pocit príjmať tekutiny.
Keď sme teda povedali o tomto pomočovaní u detí, aj to nočnom, v dospelých zase často trápi nočné močenie. Z rôznych dôvodov. Prečo k tomu vlastne dochádza, že ľudia sa naozaj opakovane budia v noci a potrebujú zmočiť? No, keď si všimneme, ktoré vekové skupiny tam patria. Väčšinou teda deti, keď sa vyvíjajú, močový mechúr sa zväčšil, a tento nočné pomočovanie. Potom príde obdobie dospelosti, kedy to zvládame všetko ľavou, zadnou, hravou. A potom prichádza starnutie, kde už aj ženy, aj muži môžu mať častejšie močenie, začína to okolo 40-50 môže byť. A potom okolo toho decenia 6. 7. môže sa zvýrazniť tento pocit častého denného alebo nočného močenia. Tých faktorov býva veľmi veľa. Treba určite znova kontaktovať špecialistu. Aj sme vylúčili vážne ochorenia, rakoviny, kamene, zápaly. Príklad za všetky. Mal som staršiu pani, ktorá nechcela, hambila sa, hovoril som probléme, tak iba požiadala, aby pomôcky jej rodina doniesla proti pomočovaniu. A potom zriadli relácie, o ktorých sme o tomto hovorili v minulosti a doviedli na vyšetrenie a pani mala nádor močového mechúra, ktorý sa dal podchytiť a zachytiť a odoperať včas a zrazu tie ťažkosti prestali. Takže kamene, časté močenie, nádory, časté močenie, zápaly, časté močenie. Čiže treba nájsť príčinu, takúto vážnejšiu a potom sú menej vážne a to býva vekom podmenené zmeny na močovom mechúri, močovom mechúri prostate u mužov aj u žien na močovom mechúri, prechodom, zápalmi, kameňmi, operáciami, ktoré môžu zmenšiť a podrážiť močový mechúr. A to má mimoriadne veľké dopady, hlavne prekvapivo na zdravie a na úrazy. Mnohé vo svete sa merá aj kvalita života tým močového mechúra, že ako ovplyvňuje kvalitu života nielen toho močenia, však počas dňa to zvládneme. V noci, zobudí nás, to som unavený, ráno si pospím, to nejako zvládnem. Ale ako náhle rodiny príslušníci trpia tým, že starší majú nízky tlak, v noci musia na záchod a pritom majú úraz hlavy, končatiny, hornej alebo dolnej, to má mimoriadne veľké dopady na toho jedinca. Čiže každý z nás už teraz, ktorí sledujú, by mal to myslieť, že čím skôr našiť odborníka, ktorý sa tomu venuje. A riešiť to veľmi jednoducho. Vyšetrenia, moč chemický, sediment, ultrazvuk a potom sú režimové opatrenia, ktoré považujem za najdôležitejšie, lebo ten pacient dokáže iba obyčajnými režimovými, potravinovými a príjmov tekutín režimom upraviť svoj pitný režim a časté močenie tak, že častokrát potrebuje menej liekov alebo žiadne lieky dokonca, ak dokáže si byť trošku taký presnejší v príjmaní tekutín, hlavne večer pred spaním. Lebo čo sa deje bežne, robíme a konečne večer oddychneme a začneme večer jesť alebo začneme piť. To je najväčšia chyba. Potom sme celú noc nevyspatí, lebo chodíme cikať. No a keď ste spomínali tie lieky, prepáčte, a nie je to napríklad aj o tom, že niektorí ľudia si dávajú lieky na noc, ktoré to močenie povzbudzujú? Napríklad niektoré lieky na tlak. Áno, sú len to zase internisti o tlaku, vedia, že sa môžu dávať také lieky, ktoré proste sa aplikujú ráno, aby pacient chodil častejšie močiť počas dňa, nie počas noci, a aby aj upravil a prispôsobil pitný režim. Ale veľmi dobre hovoríte, lebo aj tieto lieky, ale aj cukrovka tiež môže vo vyššom veku menej kontrolovaná spôsobovať cukrom sa vzťahuje voda a potom pacienti chodia celú noc cikať. Takže, ale tam sú naozaj asi najnebezpečnejšie tie úrazy, čo ste povedali, skutočne nejaká zlomenina krčka. Zbytočná. V podstate môže končiť život. Imobilize pacienta na posteľ a ten človek za krátky čas sa nesmie zrehabilitovať, hlavne starší, a umiera nám úplne zbytočne len kvôli tomu, že chodil časom noci cikať. Naozaj, akože asi si na to naozaj treba dať pozor. Skupinou asi takou celkom veľkou, ktorá sa na toto sťažuje, sú muži, ktorí majú problémy s prostatou. Ako prostata ovplyvňuje nočné močenie? No, bohužiaľ, muži vekom a časom je známe, že majú problém so zväčšenou prostatou. Alebo menej funkčnou. Mnoho pacientov príde, že mám na ultrazvuku naše zväčšenú prostatu, ale nemám ťažkosti. Fajn, ja to rešpektujem, múdro hovoria, lebo nejde len o veľkosti, ale hlavne o funkčnosti prostaty. Na to treba pravidelné kontroly urológa, znamená ultrazvuk. Pozrite, stále je to podľa smerníc.
Nie je to príjemné ani pre pacienta, ani pre lekára. Vyšetrenie cez koníček, ale to je stále pravidelné vyšetrenie, ktoré má byť absolvované. Ale rešpektujeme pacienta, keď povie, že nesúhlasí, tak nájdeme iné spôsoby, ako ho dovyšetrovať. Ale je to možné aj odber krvi na onkomarky. Skrátka, aby sme zistili čo najviac o pacientovej prostate a hlavne ako aj moči do špeciálneho prístroja, ako do záchoda moči, tak do takého špeciálneho prístroja vymočia. Vieme, aká je krivka, akým prúdom moči, aký má silný prúd. A podľa toho, či je možná medikamentózna liečba, alebo či bude treba aj operáciu. Technicky jedna z prirodzených pekných liečebných metód je intimný život. Muži vedia, že keď majú kvalitný a pravidelný intimný život, tak po ejakulácii technicky čistia svoju prostatu a potom sa aj lepšie vymočia. Takže jedna z možných metód je, čo pacienti veľmi sú spokojní s touto možnosťou liečby, je pravidelný intimný život, pravidelná ejakulácia, pravidelný sex. To má ochranný charakter proti zväčšovaniu a proti nádoroveniu prostaty. To je jeden faktor. No potom tá liečba a operácia, aby sme nepoškodili močový mechúr, lebo ak aj pacienti veľa vydržia, ale sa bojí, alebo sa hambia k lekárovi, zabúdajú na jedno, že týmto poškodením močového mechúra neskôr sa môžu poškodiť obličky so zlyhaním obličiek. Máme naozaj mnoho pacientov, ktorí sa hambili prísť k lekárovi a potom skončili aj na dialýze kvôli poruchám dolných močových ciest z preplneného močového mechúra. Nehovoriac ešte o tom, a to chcem varovať počas leta, počas dovoliek. Sa na leto chcela práve opýtať, no nech sa páči. Toto zlé vyprázdňovanie, o tom pacient nevie, ako sa vyprázdňuje, tak má následok to, že ostáva nejaký zbytkový moč. Väčší či menší, ale ostáva stále. A teraz cestuje. Dlhé vzdialenosti. Vydržím do najbližšej odbočky. Nie. Tým chcem všetkým divákom povedať, že nemali by preplňať močový mechúr, alebo keď majú pocit nutkania na močenie, nech idú sa vycikať. Lebo máme tiež veľmi veľa pacientov po úrazoch, po autonehodách, zbytočné poranenia, kedy pri malých poraneniach, dnešné autá sú pomerne bezpečné, ale ten náraz má tiež nejaký vplyv a tekutina vieme, že je neslačiteľná. Skrátka nárazom na malú pánvu tak došlo k stlačeniu tekutiny močového mechúry z prasknutím močového mechúra, alebo horšie, odtrhnutím močového mechúra od prostaty a od močovej rúry s následkom poškodenia močovej rúry nenávratným a hlavne u mužov mladých porucha erekcie nenávratne, lebo tam idú nervocievné zväzky poza močový mechúr, ktoré poškodili obyčajným preplneným tekutinou mechúry. Čiže to je naozaj taká jedna z vecí, ktoré treba možno teraz v lete povedať, že na cesty treba sa vymočiť pred cestou a ak nás nutka, tak buďme rozumní, na najbližšej možnej zastávke zastaňme a vycikajme sa. My môžeme jazdiť bezpečne, ale neviem ako iní jazdia, než dobe, takže radšej zastať vymočiť sa. To je všetko mužov. A potom sú ženy. Tam sú zápaly, predpokladám. Keďže má kratšiu močovú rúru, tak bývajú časté zápaly močových ciest a z toho následkom bývajú dražší močový mechúr, keď sú časté urogynekologické zápaly. A to je príznakom toho, že ženy chodia často močiť. Mám dnes a denne pacientky, ktorí prídu s tým, že majú nepohodlné močenie, musia často našiť toaletu, majú nutkanie, že na nich príde a musia utekať. Riešenia sú vyšetrenie, odstránenie príčiny, ak vieme, čo to je. A ak to je dráždivý močový mechúr, sú režimové opatrenia, obmedziť pikantné, sítené, kávu, sladké. Som dobrý, obmedziť, nezakazujem. Zmierniť to. Oni hneď uvidia efekty, dajú na polovicu príjmu kávy a podobných tekutín, čo môžu drážiť. A potom sú liečebné metódy, čiže máme druhých liekov, ktoré vedia upokojiť močový mechúr tak, aby tá kvalita života sa zvýšila a zmiernila sa frekvencia močenia počas dňa a aj počas noci. Plus je veľmi jednoduché, aj doma si to môžu hneď teraz urobiť, je denník močenia. Treba piť tekutiny, ale mnohí po vypočutí rôznych relácií pijú nadmerné množstvo tekutín počas dňa, lebo doktor povedal, majú že pravdu. Treba veľa piť? Treba veľa piť, presne. Ale treba úmerne k počasiu, k váhe tela, k druhu jedla, k športovým aktivitám, tak aby
ľudia neboli smední, ale aby mali dostatočne príjem tekutín a nemali poruchy tlaku, ale aby len kvôli tomu, že doktor povedal, píte veľa tekutín, nechodili každú hodinu močiť na záchod. Čiže vlastne z tohto, čo ste povedali, naozaj vyplýva aj to, že keď nejaká žena hovorí, že ale ja musím ísť aj počas cesty 3-krát, nie je to normálne. Hej, môže to byť naozaj dôsledok takýchto neliečených zápalov alebo niečoho podobného, treba to riešiť. Buď neliečených zápalov, alebo skrytých zápalov, ktoré sa pravidelne nemusia vyšetrovať. Taký príklad je chlamídie, ureoplazmy, mykoplazmy. Nemusia mať dopad na močové cesty a tým chronickým zápalom u niektorých môže to skončiť dráždivým močovým mechúrom, teda častým močením počas dňa, alebo aj v noci, že ich to budí. Keď sme hovorili napríklad, že niektorí ľudia zadržiavajú moč, že nejdú naozaj na vece, lebo ja neviem, niekde pracujú, kde ich to obmedzuje, proste nemôžu a tak ďalej. Je toto dobrý nápad? Asi nie. Tak telo má určite kompenzačné mechanizmy, že kde dokážeme aj jedlo, stolicu, aj moč proste zadržiať určitý rozumný čas. Ale predsa len nemali by sme provokovať a poškodzovať, pretože vidím to denne na pacientoch, keď majú zadržovanie moču, oni to zadržujú, ale keď sú starší, tam majú ešte iné faktory, ktoré im zhoršujú vyprázdňovanie. Čiže to berieme si faktor zdravotný, ktorý im zhoršuje vyprázdňovanie, plus ešte pacientov vlastný, že zadržiava a nakoniec vidie z toho jeden nefunkčný mechúr. Tie mechúry sú potom také zmenené, ako ich prirovnám ku starému tričku. Staré rozťahné tričko už nefunkčné. A potom majú problém s vyprázdňovaním. Potom za lekárom. A my môžeme odstrániť príčinu ich ťažkosti, zväčšená prostata u mužov alebo dráždy močový mechúr, ale tie vnútorné organické zmeny v močovom mechúri sú také nevratné, ktoré potom sa ťažko korigujú a pacienti môžu mať nenávratné poškodiny močový mechúr, tzv. Ako handra, ten močový mechúr stratí vyprázdňovacú schopnosť. My si musíme uvedomiť... Čiže už sa nezmršťuje tak ako predtým. Lebo nám on pomáha. To je podobné ako so stolicou. Stolica a močenie, dovolím si prirovnať, sú podobné. Na to, aby sme sa mohli vystoličiť alebo sa vymočiť, musíme uvoľniť zvierače, ale pri stolici aktívne čreva pomáhajú nám peristatikou vytláčať svoj obsah a to isté moč pri močení sa uvoľní zvierač, to je prvý krok, ale aj močový mechúr nám musí pomáhať aktívne vytlačiť moč zo svojho močového mechúra, to nám pomáha. Ak to tak nie je, tak ostáva močovom mechúri zvyškový moč, ktorý potom robí pretlak nie v tej oblasti, ale môže neskôr poškodiť až do obličiek, aj do zlyhaním obličiek. Keď sa tu naozaj rozprávame o moči, oplatí sa pozrieť sa do toho WC? Sú niektoré také výstražné signály, ktoré by si mal človek na tom svojom moči všímať, že toto nie je v poriadku? To ste povedali veľmi pekne. Určite áno. Dobre je, keď ten moč je číry, čím čírejší. Keď je už tmavší, je koncentrovanejší, to by mal byť pre nás už znak, aha, príjma menej tekutín. To je bežný človek, ktorý je zdravý a ktorý príjma viac alebo menej tekutín, aby vedel, čo má robiť. Pozor, ak má náhodou, a to chcem veľmi apelovať na všetkých našich divákov, náhodou krv v moči, viditeľnú, zrazeninu, alebo bublinky, alebo niečo iné než penu, tak keď močí bublinky a penu, tak určite našiť odborníka, urológa. Prečo to hovorím? Napríklad relácia na pravidelnej medializácii a informovanosti verejnosti máme dnes a denne pacientov, ktorí vedeli o svojom probléme, ale mysleli si, že to prejde. Že to preliečili. Však mala som zápal žena. Predčerom som mal takú pacientku, ktorá poučená z opakovaných infekcií hneď vedela, čo má robiť, začala sa liečiť. Ale povedala mi, že mala krv moči. Ako bola krv moči? No bez bolesti. To je pre urológa signál, že tam môže byť nejaký problém. Je to bezbolestné močenie pre urológa znamená, že je nejaká rakovina v močových cestách. Hlavne u fajčiarov aj bývalých. Málo ľudí zrejme vie, že ako fajčenie súvisí s rakovinou močového mechúra. Presne. Veľmi veľa ľudí si myslí, že teraz sú už moderné filtre, cigarety, že to je už zdravé. Bohužiaľ nie je to tak
a stále nielen plúca, ale najmä močové cesty sú veľmi poškodené nádorovými ochoreniami, ale nielen močové mechúry, aj obličky, močovody. Ako zasahuje to fajčenie priamo, teda tie močové cesty? Čo sa tam deje? Prenikajú tam škodlivé látky do toho moču, alebo ako to je? Veľmi jednoducho. Obličky sú úžasný orgán, čistia krv. Takže všetko, čo sa dostaneme do pusy, čo zjeme, a sa cez čreva strebe, cez pečeň sa použije v tele a dostane sa do krvi. A potom odpady, väčšinu odpadov čistia obličky. Takže všetky toxíny, ktoré máme v tele, aj nikotín, tak sa dostáva cez obličky do močového mechúra. Ale to chcem tiež aj zvýrazniť, že nielen fajčenie, ale chémia, maliári, kaderníci, pestovatelia poľnohospodárskych produktov, či poľnohospodári, alebo aj farbiari koží. Takže akákoľvek chémia, ktorú máme okolo seba, tak je riziková v tom, čo sa dostane do tela, čistia obličky a tým pádom cez obličkách, močovodu alebo močovú mechúry sa môže vyskytnúť nádorové ochorenie, ktoré treba čím skôr riešiť. Ďalší príklad bol takto pán, ktorý mal rok, bol poučený, hoci vydával relácie, ale znova si myslel, že to prejde a mal krvomoči. Bol taký ostýchavý, naši lekára prišiel po roku, čo mal krv, už nevedel vydržať, začali sme ho liečiť trošku neskoro kvôli jeho neskorému príchodu, ale snažíme sa, len tie ochorenia, viete, je to také smutné, keď vieme pomôcť pacientovi viac, včas zachytiť ochorenie, dá sa krásne vyliečiť. A to chcem apelovať hlavne aj na mužov, aj na ženy. Nebojte sa, máte problém, navštívte toho odborníka v rajóne. Pomôže vám, najhoršie vám povie, že nič sa nenašlo. Nič sa nedeje, ale včas zachytené ochorenie sa dá krásne, elegantne a rýchlo a pomerne bezbolestne vyliečiť. Vy ste spomínali v súvislosti s únikom moču prechod u žien. Ako tieto dve veci súvisia? Prechod je veľmi taká zmena v ženskom organizme, kde dochádza aj hormonálnym zmenám, to je jedna zložka, ale ženy celkovo starnutím sa tie tkaniva sú už menej pružné, nie sú tak pevné. Vekom hormonálne prechody, potom operácie, pôrody, tehotenstva, nadváha, fajčenie tiež robí únik moču. Mnohí sa pýtajú, ako môže mať fajčenie vplyv na únik moču. Pretože mnohí fajčiari časom reflexne môžu kýchať, kašľať. A keď kašľú, tak sa zvyšuje vnútrobrušný tlak na spodinu pánvy a tým pádom ženám uniká moč. A to by som veľmi zdôraznil pre naše milé dámy, ktoré nás pozerajú, že mnohé majú iba občas pri zakášení kýchnutí alebo pri infekcii sa mala únik moču, tak inakšie to nemám. Mladá 40-50 ročná. Ale ja im hovorím, to je práve ten čas, kedy treba začať to riešiť, aby neskoro o 10-15 rokov to neprešlo do chronického štádia, kde budú potrebovať plienky alebo nejaké pomôcky a budeme unikať moč. Prečo? Mám veľmi veľa žien, ktoré keď ma navštívili, boli spoločensky a aj rodine izolované, pretože bolo cítiť moč. Dokážu sa nejaké pomôcky, deodoranty, aby sa to zmiernilo, a tie ženy sú naozaj aj, je to nepríjemné celkovo. A keď vám príde pani, ktorá má vnúčatá, že pán doktor, pomôcky používam, ale tie vnúčatá sa ma stránia kvôli pachu moča a sa cítim osamelá. To je veľmi ľúto a vieme to vyriešiť. Vieme to vyriešiť režimovými opatreniami, liečebnými, sú na to lieky a sú na to aj operácie krásne, kde dokážeme, že nám podvinúť pánovo jedno tak, aby sa moč už toľko neunikal. A nebudú potrebovať pomôcky. Pomôcky sú naozaj u tých, ktorí nedokážeme takto pomôcť. Pomáha napríklad spevňovanie pánvového dna? Na webovej stránke našej sú krásne cviky na posilnenie pánvového dna, ktoré odporúčam denne ženám, ale aj mužom, všetkým, celé populácie, aby cvičili pánvové dno. Denne kegelové cvičenia. Mal som také staršie pani 86-ročná, že pán doktor, ja už teraz nedokážem toľko cvičiť, keďže som starší o francúzských barách. Toto chcem povedať všetkým divákom a diváčkam, aj mladí a starí, kdekoľvek sú, čakajú čakárne na lekára, čakajú v aute, v MHDčke. Mnohé ženy mi hovoria, že myslia na mňa, na červenej, na semafore,
nie je čo robiť, tak cvičia na kegelové cvičenia na posilnenie pánvového dna. A má to veľmi veľa pozitívnych efektov, tie cvičenia pánvového dna, pre mužov aj pre ženy. Na posilnenie pánvového dna proti úniku moču, tým pádom proti infekciám močových ciest, proti hemoroidom, proti padnutí pánvového dna, aby nemali mnohé ženy svoje časti vnútorného genitálu prepadnuté cez pošový vchod. Na zlepšenie plodnosti u mladších žien a hlavne, čo veľmi veľa ocení párov, ak má žena pevné pánvové dno, intimný život býva radostnejší pre obidvoch partnerov. Ale to platí aj pre mužov, lebo sú známe kegelové cvičenia aj pre chlapov. Tí, ktorí začali navštevovať stránky a cvičiť tieto pánvové dno a kegelové cvičenia, majú lepšie zážitky pri intimnom živote počas styku a počas ejakulácie. Čiže sa to oplatí cvičiť aj mužom. Takže v podstate z toho, čo ste povedali, vyplýva to, že keď majú ženy napríklad problém s močením aj taký, že ako ste spomenuli naozaj, ja neviem, pri zasmiatí sa alebo proste pri takýchto veciach, to je práve ten čas, kedy treba ísť. To je ten moment, kedy určite zamyslieť sa nad sebou. Nikto viac nepomôže ako žena sama sebe, keď začne sa trošku o seba starať. Aj muži, aj ženy sa málo o seba staráme v týchto urologických témach. By sme mali trošku viac venovať pozornosti, majú enormný dopad na celé zdravie, lebo únik moču okrem iného môže spôsobiť aj to, že budú častejšie infekcie močových ciest. Zápaly obličiek. Mám denné pacientky, že má sa zápal a neviem z čoho. A pýtam sa, a občas vám cvrkne? Hej, neuniká mi, ale cvrkne. Tak to je práve presne ten moment, kedy by mali navštíviť odborníka, ktorý sa tomu venuje a dokáže zmierniť alebo vylepšiť tento problém. Dobre, takže ja zhrniem, čo sme sa my dnes dozvedeli, lebo tu odznelo kopu zaujímavých informácií. To znamená teraz, čo sa týka leta, liečiť zápaly v zárodku, keď sú teda nejaké zápaly močových ciest. Potom pred cestou sa vymočiť, pretože pri prípadnej nehode by človek teda naozaj mohol utrpieť vážny úraz močového mechúra, naozaj by mohol prásknuť a v podstate starať sa o seba a chodiť k lekárovi s akýmikoľvek problémami s močením. Ak sú na začiatku malé problémy, dokážeme ich včas podchytiť, aby sa nemoc nepredali do väčších. Tak, presne tak. Pán doktor, ďakujem vám veľmi pekne za návštevu a za zaujímavé informácie. Ďakujem aj ja.